Ahojte, nechcem byť nejaký múdry ani nejaký príliš dlhý, ale nechcel som sa cez víkend k tomu nejak zvlášť vyjadrovať to, čo sa stalo v ten piatok. Bol som aj s mojou ženou sa trošku wellnessiť, tak nechal som všetky tie negatívne záležitosti niekde mimo. Chcem vám povedať len jednu vec, že ja si uvedomujem, že som spravil chybu. To samozrejme, že priznávam, ja som zaplatil aj pokutu regulérnu podľa všetkých pravidel, tak ako to má byť. Len čo sa mi víkend nepáčilo a pozorne som to sledoval, je, že ako všetci ostatní známi, neznámi, je to absolútne jedno, sa v podstate tvárili, ako keby ich sa to netýkalo, ako keby to oni nikdy nerobili, či sú známi, neznámi. Ja si osobne myslím, že to robia všetci. Teraz ja len som tak akože brausoval, hej, zoberte si, pil si ho tiež napríklad. Maťo Zrebný, akože ja nechcem byť úplne konkrétny, ale netvárme sa aj vy známi ľudia, že vás Netvárte sa, že sa vás to netýka. Podľa môjho názoru to robí 98%, 99% všetkých Slovákov. Robí niečo s telefónom za volantom. Nie nutne telefonujú, ale robia úplne brausujú. Takže máme podľa môjho názoru všetci maslo na hlave a za to, čo sa v piatok stalo, nie len ja. No, to je to, čo som chcel povedať. Kamoško, vôbec sa nerozčuluj, ja som spontánny človek, to znamená, že to meno tvoje konkrétne len tak zo mňa vyšlo, lebo si pamätám, že si to robil. Nerozčuluj sa, prosím. Fakt. Nerozčuluj sa, lebo potom budeš mať vrásky a budeš musieť nosiť filtre ako ja. Dobre, nemyslel som to v zlom, len som chcel poukázať, akože nie som len ja v tom, do čerta, tak všetci sa tvária. Sajfa, to fakt mi musia ľudia posielať nejaké videá, kde ma spomínaš, čo si ma neoznačil. A vôbec, čo ma ťaháš do tvojej pokuty, čo ja s tým mám pre Boha? Ha? Ako vidíš, žiadne vrásky, zakryl som si to pekne filtrom, absolútne nie som rozčulený, ide mi iba o to, že to není vôbec otvárenie, je to jednoducho o tom, že zastavia ma stane sa, nebudem sa vyviňovať a obviňovať a hádzať to na XY random ľudí, ktorí ťa napadnú hneď tom momentu. A ďalší fakt je ten, že stále som ja lepší šofer na telefóne ako ty, keď máš obe ruky na volante. Chápeš? Ale akože však jebať, ne? Zase tu budem hádať s nejakým youtuberom a zase budem mať zaspomalený celý Instagram. No môžem to jebať na storkách to riešiť. Nič, však buď taký frajer, zober si to svoje autičko, povedz kedy a poď von.